predošlej časti sme hovorili o prvej časti svätej liturgie, o proskomídii, ktorej predchádzajú vstupné modlitby i obliekanie kňaza. Druhou časťou svätej liturgie je liturgia katechumenov. A ako už názov predznamenáva, je to tá časť svätej liturgie, ktorej mohli byť v staroveku účastní aj katechumeni, teda tí, ktorí sa ešte len pripravovali na prijatie krstu prostredníctvom katechumenátu. Liturgia katechumenov znázorňuje udalosti od Kristovho narodenia po jeho umúčenie. Je to čas počúvania. Čas, keď sa slovo očisťuje priamo v srdci človeka. Chvíľa, keď sa každý účastník pripravuje, aby sa dal neskôr preniknúť Kristovým svetlom. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Pane, otvor moje pery a moje ústa budú ohlasovať Tvoju slávu. Halleluja, halleluja. Požehnané kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky i na veky vekov. Liturgia začína s volaním oslavujúcim Najsvätejšiu Trojicu. Počas neho kňaz dvíha evanjeliár a robí ním znamenie kríža nad prestolom. Je to vstup do poriadku iného sveta, do poriadku Božieho kráľovstva. Po úvodnom zvolaní nasleduje veľká ekténia. Slovo ekténia pochádza z gréckeho výrazu označujúceho vrúcnu a intenzívnu prosbu. Je to spoločná modlitba cirkvi, v ktorej kňaz i ľud prosia Boha o mier za cirkev i za celý svet, pričom ľud odpovedá: Pane, zmiluj sa. Je to príhovorná modlitba za všetkých a za všetko. Dáva smerovanie liturgii, ktorá je modlitbou spoločenstva cirkvi. Ekténie sú predkávané spevom antifón, žalmových spevov, ktoré sprevádzajú liturgiu. Poznáme sviatočné, každodenné a predobrazujúce antifóny, ku ktorým sa v nedele pripája aj spev blahoslavenstiev. Antifóny sú spevom putujúcich. Už v prvých storočiach sa kresťania v Jeruzaleme zhromažďovali a putovali k chrámu vzkriesenia spievajúc žalmy. Takto sa slovo nieslo ulicami mesta a stále nesie z úst do úst, z generácie na generáciu. Po druhej antifóne sa spieva hymnus o Kristovi, jednorodený Synu i Slovo Božie, ktorého autorstvo sa pripisuje byzantskému cisárovi Justínianovi. Tento hymnus patrí k najstarším vyznaniam viery cirkvi. Vznikol v čase, keď cirkev chránila vieru pred rozdelením a omylom. Počas spevu tretej antifóny sa koná malý vchod. Je to slávnostný obrad, pri ktorom kňaz berie evanjeliár z oltára a prechádza ním cez svätyňu do lode chrámu a zastaví sa pred kráľovskými dvermi. Keďže sa antifóny v ranej cirkvi spievali počas putovania do chrámu, práve malý vchod predstavoval vstup ľudu do chrámu a slúžiteľa do svätyne. Svätyňa je najposvätnejším miestom chrámu. V starom zákone neprístupná, v Kristovi sa však otvorila. Malý vchod je zjavením Krista svetu, keď po krste v Jordáne začína verejne učiť. Je znakom blízkosti. Kristus vychádza medzi ľud ako logos, slovo, ktoré prebýva uprostred svojho ľudu. Je to Boh, ktorý prechádza záhradou, hľada skrývajúceho sa Adama a volá: Adam, kde si? Neprichádza k človeku ako kráľ, ale ako pokorný služobník. Preto kňaz vychádza bočnými, tzv. Diakonskými dvermi a je predchádzaný sviecou, ktorá symbolizuje Jána Krstiteľa.
Na konci vchodu kňaz dvíha evanjeliár vysoko nad hlavu, pretože učenie evanjelia je nad všetkou múdrosťou človeka. Po malom chode zaznieva spev tropárov a kondákov. V poetickom texte, ktorý spieva ľud, sa vysvetľuje tajomstvo dňa alebo svätého, ktorého pamiatka sa slávi. Tropár zvyčajne vystihuje hlavné posolstvo oslavy, zatiaľ čo kondák ho doplňa hĺbším duchovným významom a pozýva veriacich k rozjímaniu nad tajomstvom viery. Ich spev je dôležitou súčasťou bohoslúžby, pretože pomáhajú veriacim hĺbšie prežiť liturgiu a lepšie pochopiť duchovný význam sláveného tajomstva. Nasleduje spev oslavujúci Najsvätejšiu Trojicu, Trojsvätá pieseň. Podľa tradície vznikla v 5. storočí počas silného zemetrasenia v Konštantínopole, keď veriaci prosili Boha o pomoc. Vtedy zaznel spev anjelov: Svätý Bože, Svätý silný, Svätý nesmrteľný, ku ktorému ľud pridal prosbu: Zmiluj sa nad nami, a pohroma ustala. Odvtedy je Trojsvätá pieseň súčasťou bohoslúžieb a pripomína, že liturgia je spojením pozemskej modlitby s nebeskou chválou. Pri niektorých sviatkoch ju nahrádzajú spevy: Tvojmu krížu klaniame sa, vládca, a Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme, alebo Ktorí ste v Krista pokrstení, Krista ste si obliekli, aleluja. Trojsvätá pieseň je ako predvoj ústrednej časti liturgie katechumenov, ktorou je ohlasovanie Božieho slova. Ide vlastne o liturgiu slova, ktoré sa nám bohato ponúka. Vo východnej liturgii ide o dve čítania: z apoštolského listu alebo skutkov apoštolov a z evanjelia. V byzantskej tradícii sa pri liturgii nečíta Starý zákon. Miestom jeho čítania je iná bohoslúžba, večiereň. Rovnako nezaznieva ani zjavenie apoštola Jána, pretože liturgia sama je zjavením, sprítomnením baránkovej hostiny. To, čo apoštol videl vo svojom videní, sa tu nečíta slovami, ale uskutočňuje v tajomstve slávenia. Evanjelium sa v liturgii proklamuje z vyvýšeného miesta pred kráľovskými dvermi, ktoré predstavuje odvalený kameň z Kristovho hrobu, odkiaľ anjel zvestoval radosnú správu o zmrtvých staní. Práve preto sa odtiaľ ohlasuje evanjelium, radosná zvesť. Je to aj miesto, odkiaľ kňaz prednáša homíliu, ktorá je predĺžením Božieho slova. Nemá byť prezentáciou osobných názorov ani prednáškou, pretože kňaz sa v nej stáva nástrojom Božieho slova. Preto sa homília nemá meniť na divadelné predstavenie, či priestor pre dramatizácie a hry s deťmi. Na to slúži katechéza mimo liturgie. Centrom homílie má byť Kristus, prítomný v evanjeliu, aplikácia kerygmy do života a príprava na stretnutie s Kristom v Eucharistii. Po homílii nasledujú ďalšie ekténie, ku ktorým sa pripája ekténia za katechumenov, teda tých, ktorí majú v blízkej budúcnosti prijať krst. Aj keď v dnešnej dobe sa už krstia deti a bežne nemáme katechumenov, predsa sa tieto prosby berú, pretože sa tak vyjadruje zmysel liturgie nielen ako modlitby spoločenstva prítomného v chráme, ale ako spojenie s celou cirkvou. Liturgia katechumenov nás učí počúvať Božie slovo. Nie povrchne, ale srdcom. Slovo zaznelo, evanjelium bolo ohlásené. Teraz už nejde o počúvanie, ale o odpoveď na počuté slovo. Blahoslavený